Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Kamarát zo Zapadákova. Máš zvieratko, nauč ho hovoriť. Ciele, nauč svoje zvieratko hovoriť. No a týmto levelom sa začíname venovať novej téme menom udalosť. Čo je to udalosť? Čo je to ovládač udalosti? To sa dozvieme v pomoci v druhej časti. V tejto úrovni sa zoznámiš so svojím zvieratkom. Na zvieratko sa odkazuješ pomocou pet, to je objekt, podobne ako hero je objekt hrdinu. A to zvieratko dokáže reagovať na rôzne udalosti. A na tie udalosti reaguje využitím ovládača udalosti. A čo to tá udalosť je? Je to, na čo môže zriadko reagovať. Môže reagovať na to, keď niečo niekto povie a ono to počuje. To je udalosť hier. Ovládač udalosti je funkcia, ktorá sa vykoná, keď nastane udalosť. Takže nevoláme túto funkciu my sami, ale vyvolá sa automaticky, keď nastane tá udalosť. A ako reaguje zvieratko na udalosť použitím metódy on. Takže máme objekt zvieratko, metóda on, medzi objektom a metódou je samozrejme bodka a tá metóda má dva parametre. Prvým je meno udalosti, čo je reťazec, a druhým je meno funkcie, ktorá sa zavolá, keď nastane tá udalosť. Všimnite si, že tu nie sú tie zátvorky, ktoré sa používajú pri volaní funkcie. Je to iba meno tej funkcie. Takže máme definovať ten ovládač udalosti. Zvieratko odpovie pomocou pet.say. No a čo má povedať? Počuje ahoj kitty, tak odpovie, dajme tomu, vítam vás pri programovaní s Yetim. Je to reťazec. Tu máme tú metódu on, ktorou sa priradí k udalosti počutia. Ovládač udalosti, to je táto funkcia. No a túto udalosť vyvoláme tým, že niečo povieme, zvieratko to bude počuť a zavolá funkciu speak, v ktorej povie vítam vás pri programovaní s Yetim. No a to by malo byť všetko, čo sa v tomto leveli stane. Zoznámili sme sa s udalosťou a ovládačom udalosti.